takže teraz balím balík na východné Slovensko pre rodinu, ktorá vyhorela, majú 1,5-ročného chlapčeka, tak im tam dávam nejaké obliečky, drogériu, ktorú mi doniesli ľudia, sladkosť pre chlapčeka, ale aj pre dospelých, deku, tá sa vždy zíde, uteráky. Keď mám, pribalím aj hračku. Iniciátorka vzniku prevádzky Berto v nitrianskom právne Marta Gáplovská takto už zabalila niekoľko balíkov, ktoré posiela ľuďom po celom Slovensku. Úplne to začalo tým, že sme dostali od jednej pani zo Žiliny, pani Orfanusovej, nový tovar v hodnote asi 4000 eur. A v tom tovare boli dupačky detské, asi 5 krabíc. Tak to ma podnietilo k tomu, aby som vyhľadávala nejaké ústavy kojenecké, kde by sme mohli pomôcť. Takto sa dostali detské veci do Košíc, Prešova, Banskej Bystrice, Bojnickej nemocnice. Prvý impuls priniesol ďalšie. Náhodou som sa dostala cez Facebook jednej správe, kde rodina so 4 detičkami hľadala pomoc, pretože mali 150 eur na mesiac. Tak som poslala balík. Správu zverejnila pani Gáplovská na sociálnej sieti a pomoc prichádzala akoby sama od seba. Ľudia spontánne začali nosiť potraviny, drogériu a veci potrebné pre každodenný život. Našli sme vždy nejakú rodinu, buď chlapcov, ktorí žijú so starou mamou, nemajú peniaze, alebo rodina, ktorá vyhorela. Potom tých rodín začalo pribúdať. No a tak dodnes vlastne stále každý pomaly týždeň odchádzajú 2-3 balíky takýmto sociálne slabým rodinám. Hoci v čase pandémie je svapová prevádzka pre verejnosť zatvorená, tovar sa nehromadí v jej priestoroch. Máme takých odberateľov, už by som povedala, že stálych. Jeden pán z Oslian pravidelne chodí a berie minule, už sme mu nabalili asi 30 vriec tovaru, ktoré on rozdáva ľuďom vo svojom okolí. Máme ľudí, ktorí chodia z Oravy a prídu si zobrať tovar. Spätne napríklad už máme aj takú väzbu, že už nám posielajú 10 kg cestovín, zase ktoré dáme do balíka. Prevádzka funguje ako výdajné miesto cez Facebook alebo telefón. Po dohode sa možno tovar doviesť a v nevyhnutných prípadoch si ho môžete prísť aj zobrať. V čase nášho nakrúcania sme tu zastihli Juraja Poláka z útulku pre ľudí bezdomova z neziskovej organizácie Harmónia v Prievidzi. S tým, že sme zháňali jeden koberec pre jednu našu rodinu, tak pani z tohto skvelého obchodíku nám ponúkla, že má jeden na sklade, tak som prišiel pre neho. Ja som rád, že sa našiel tým ľudí, ktorí túto myšlienku zhmotnili, lebo ja sa týmto heslom už dávnejšie riadím a som rád, že sa to dalo tak na verejnosť a že to skrátka funguje. Som rád, že sa dáva aj veciam druhá šanca. Sú ľudia, čo potrebujú kupovať stále a sú ľudia, čo im stačí málo. To, že výmena vecí je dobrá myšlienka, sa dobrovoľníkom z Berto, či už v Prievidzi alebo nitrianskom právne, potvrdilo v priebehu necelého roka od spustenia prevádzok. Záujem o takúto činnosť je aj v iných mestách alebo obciach a prerastol aj hranice Slovenska. Opísala mi pani z Moravy, z Čiech, skoro na hranici, že ju to oslovilo, našla nás na Facebooku, tak sme jej poradili ako na to, aj s Kvetkou z Prievidze, ktorá v podstate je taká zakladateľka tohto svapu. Ozvali sa nám od Košic, z východného Slovenska, zo západného Slovenska, dokonca o nás písali aj na Ukrajine. Čiže tá prevádzka, otvoriť tú prevádzku, nie je ťažké. Je potrebné sa dohodnúť s obcov, s mestom, aby dostali tí ľudia priestory zadarmo, pretože ináč to nie je možné, lebo my fungujeme naozaj bez peňazí. Veci pravidelne dezinfikujú ozonovým žiaričom, ktorý im požičiava súkromná firma. Pomáhajú aj ľudia z obce a okolia. Máme okolo seba veľmi veľa dobrých ľudí a zistujem, že sme vlastne veľmi bohatí, pretože máme z čoho dávať. A ľudia dávajú naozaj s láskou. Nosia drogériu, nosia potraviny. Dokonca niektorí nám prispievajú aj na poštovné, pretože to všetko hradíme z vlastných prostriedkov. A touto cestou by som im veľmi chcela aj poďakovať, lebo oni vlastne pomáhajú trikrát. Prvýkrát pomôžu tým sociálne slabým rodinám, druhýkrát pomôžu obci a planete
a tretíkrát pomôžu sebe, lebo si poklady odkladajú v nebi.